Je sviatok, deň štátnosti, vitajte pri obrazovkách, na rade sú správy. Minister obrany Ruskej federácie Sergej Šojgu je na oficiálnej návšteve v Belehrade a prišiel na pozvanie srbského ministra obrany Aleksandra Vulina. Ruský minister sa počas dňa stretol aj s prezidentom Aleksandrom Vučićom. Pred palácom Srbska ho čakalo slávnostné privítanie aj s ceremoniálom gardy vojska Srbska. Srbsko je prvou krajinou, ktorú Šojgu navštívil potom, ako bol opätovne vymenovaný do tejto funkcie. Obaja ministri položili vence k pamätníku osloboditeľom Belehradu a obišli aj pomník Večného plameňa. V rámci spoločného programu navštívili aj výstavu Obrana 78 v Múzeu mesta Belehrad. Ministrovi obrany Ruska udelili čestný doktorát Univerzity obrany v Dome gardy. Premiérka vlády Anna Brnabičová dnes pobudla v Bruseli na medzinárodnej donátorskej konferencii organizovanej Európskou úniou, ktorú usporiadali s cieľom pomôcť pri sanovaní následkov zemetrasenia v Albánsku. Brnabičová sa na pracovnom obede stretla aj s lídrami Západného Balkánu, komisárom pre rozšírenie Oliverom Verhejom a s predsedom Európskeho parlamentu Dávidom Sassolim. Zemetrasenie, ktoré postihlo Albánsko 26. novembra v roku 2019, zabilo 51 ľudí. Ľudí, viac ako 1000 bolo zranených a 14 000 ľudí muselo opustiť svoje domy. 12. sanské priatky, ktoré organizovalo staropazovské občianske združenie SANA, sa konalo v piatok vo Vojke a okrem domácich sa tu predstavili aj členovia kultúrno-umeleckého spolku dr. Mláden Stojanovič z Báčkeho Jarku, krajiška skupina Peručičany z Vojky a členovia kultúrno-umeleckého spolku Mladosť z Novej Pazovy. Na podujatí, ktoré zastrešovala obec Stará Pazova, sa zúčastnili aj predseda obce Ďorde Radinovič a predseda Zväzu Srbov z blízkych regiónov Miodra Glinta. V sobotu 15. februára krásnych 71 rokov oslávil známy staropazovský výtvarník, básnik a univerzitný profesor Jozef Klátik. Narodil sa v roku 1949 v Starej Pazove, pôsobil v Novom Sade, Bratislave, vystavoval na mnohých kolektívnych aj samostatných výstavách doma aj v zahraničí, vydal niekoľko kníh veršov v slovenčine aj srbčine. Je nositeľom desiatok uznaní, ocenení, je členom Združenia výtvarných umelcov Vojvodiny a Srbska, členom Asociácie slovenských grafikov a Združenia spisovateľov Vojvodiny. Boli o ňom natočené dva dokumentárne filmy, Posledný v lani pri príležitosti maliarových okrúhlych 70. narodenín. Najbližšie budú diela Jozefa Klátika a jeho dcery Aleny inštalované na výstave 1+1 v Paríži. Zajtra bude vo Veľkej sále Bielej budovy v Starej Pazove publiku predstavená kniha Derby. Autorom je Dragiša Kovačević a v knihe zachytáva všetky najdôležitejšie srbské derby vo futbale. Podujatie začína o 18. hodine a medzi početnými hostiami účasť potvrdili aj futbalové legendy, napríklad Boško Ďurovský, Miloš Šestič, Albert Naď a Rade Zalat. Zajtra 18. februára sa v priestoroch klubu denného pobytu pri Mestskom parku v Starej Pazove bude konať už 107. podujatie stretnutie pod názvom Fénix a priatelia, ktoré organizuje staropazovský spolok pre afirmáciu invalidov Fénix. Hosťom na večierku bude Beky Bekič, spevák a skladateľ ľudovej hudby, ktorého bude sprevádzať na klávesoch Goran Trifunov a na gitare Ján Čemerský. Začiatok je o 18. hodine. Volejbalistky a volejbalisti jednoty získali dôležité víťazstva v poslednom 18. kole Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska. Volejbalistky v Obrenovci vyhrali nad hráčkami Stentu, a to 3-0 po setoch, a muži volejbalisti odohrali náročný zápas v Novom Pazare, kde zdolali družstvo s rovnakým menom Jednota, a to po setoch 3-1. Už o 3 dni začína miniliga, v rámci ktorej naše ženy z klubu Jednota od 17. hodiny na svojom teréne odohrajú zápas proti hráčkom kam zo Železničiara z Lajkovca. Členka streleckej skupiny Jednota Alexandra Havranová sa stala absolútnou víťazkou v juniorskej konkurencii v Srbsku. Na majstrovstvách Srbska v A programe, ktoré sa konali v Niši, v strieľaní vzdušnou puškou nastrieľala 251,4 kruhov a získala tak zlato. Alexandra podľa veku ešte stále patrí medzi kadetov, teda mladších juniorov, preto tento výsledok má pre športovkyňu ešte väčšiu hodnotu.
Členovia karate klubu Mladosť z Novej Pazovy sa v sobotu zúčastnili na medzinárodnom karate turnaji Aranđelovac Open, kde získali celkovo 15 medailí, z toho 10 zlatých, 3 strieborné a 2 bronzové. Medzi najúspešnejších patria Andela Raukovičová, Jovana Maximovičová, Dušanka Simičová, Nikolína Džodanová, Bunčič Miloš, Mikičová Mila, Lauševičová Mária, Gruničová Viktória a Filip Balaševič. V utorok polooblačno, do obeda viac slnka, po obede prevažne oblačno, s dennými teplotami od minimálnej 5 po maximálnych 12 stupňov. Silnejší vietor, ktorý zafúka zo severu, podvečer výrazne zoslabne. Ešte posledná informácia o meninách. Dnes oslavuje Miloslava, zajtra je v kalendári Jaromír. Blahoželáme. A to už je od nás na dnes všetko. Ďakujeme, že ste nás sledovali. Dovidenia zajtra.